Paťko, ale hlavne sa nebí, rozum. Ruky, Maťo, ruky! A prekvap, Maťo! Musíš bližšie. Bližšie musíš ísť, Maťo. Maťko, ideš, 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 Maťko, ideš. Dobrý klid a ideš. Maťko, dobrý kryt! Ruky, Maťo! Ruky, Maťo! Dobre, Maťko! Maťo, ruky! Dobrý kryt, Maťo, dobrý. Ideš, Maťo, ideš, Maťo. Maťko, ideš. Len sa s ním, neby sa s ním, ale ideš. To je ono, a píchať musíš, Maťo, píchať, to je ono. To je ono, Maťko. To je ono, výborné.
To je ono, Maťo. A len píchaj z krytu pekne, z dobrého krytu píchaj. To je ono! To je ono, Maťko, výborne! Ale ruky, Maťo, ruky! To je ono! Výborne! Výborne, Maťko! Dobre, Maťo, dobre. A kryť, pekne ruky. To je ono. Maťo, ruky. Ruky, ruky, Maťo, ruky. Maťo, nebyť sa s ním, kryť. Ruky, Maťo. To je ono! Ruky! Dobre. To je ono, Maťo! Výborne! Maťo, ruky! Ruky, Maťo! Dobre, Maťko, výborne! Výborne, Maťo! Koľko je to? To je ono, Maťo! Zase pekne skrytu a píchaj! Dobrý kryt, Maťo! Nebyť sa s ním a dobrý kryt. To je ono. To je ono. Ruky, Maťo, ruky. Výborné. Ruky, Maťo, ruky! Maťo, ruky! Výborné, Maťo! Dobre, Maťo! Maťo! Maťko, ruky! Dobre! Dobre, Maťo! To je ono, Maťko! Výborné! To je ono, Maťo! Ruky, ruky, Maťo! Maťo, ruky! Bráko, pomer! Maťo! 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 Pomer, Maťo, poď! Musíš! Hore ruky stále! Maťo, ruky! To je ono! Výborné, a neby sa s ním! Výborné, Maťo, to je ono!
ruky, ruky. Dobrý klid! Má, je hore. Vyhrál, Maťo. Dobré, Maťo!